Nikolás Krivák, Jaroslav Dubský. Opäť máme ten počet zápasov diametrálne odlišný. 42 na strane Kriváka proti 4 zápasom Dubského, ale to zapisovanie zápasov sme už spomínali. Zase československý souboj. Jaroslav Dubský z Českých Budějovic pod Michalem Novákem a proti němu Nikolás Krivák jde domácí v Banské Bystrici. Uvidíme, jestli vrátí vítěznou vlnu do červeného rohu. Kterou narušil Jacob Mikula, proti který si samozřejmě připojili o něco neskôr. Dovtedy naozaj vyhrával len červený roh. Predpokladali sme to aj v tom predošlom zápase, Leo Krútka tam uštedril veľmi veľa predných hákov. Víťazstvo si odniesol Jacob Mikula. No a teraz sa pozeráme už na Jaroslava Dubského. Opäť uvidíme Muay Thai v malých rukavicích. Tři kola po třech minutách. Teda aj klinč, aj lakte, aj keď tie thajské pravidlá sme mali aj v tom predošlom zápase a tých lakteov tam až tak veľa nebolo. Přesne tak, absolútne minimum. Borci sa spoléhali na jinú cestu, kde práve trefoval ty boxerské údery hlavne. Takže Jacob Mikula dokázal vracať roundkickama a lowkickama. Váhovka do 65 kg. O 3 roky starší Jaroslav Dubský. Dubský zastupuje Gladiator Gym v Českej Budejovice pod trénerom Michalom Novákom. Ano. Takže ďalší z kategórie československý súboj. Teda tu by sme mohli hovoriť, že československo-mexický, lebo Nikolás Krivák, to už je známy Mexičan. Tady Jaroslav Dubský. Má za sebou pouze 4 zápasy, už jste říkal na začátku nástupu, že už proti němu Nikolás Krivák 42 zápasů. Dubského máme v ringu a nastupit může aj červený rok miláčik domáceho banskobystrického publika Nikolás Mexičan Krivák. Myslím si, že táto nástupovka bude poriadne dlhá, lebo on si veľmi rád užíva tú pozornosť. Takže za to aj to, ako sa začal aktívne venovať promovaniu thajského boxu na sociálnych sieťach, tvoril si, nehovoríme samozrejme iba o jeho profiloch na sociálnych sieťach, ale má aj svoj YouTube kanál, kde odkrýva tie zákutia thajského boxu. No a ak dnes vyhrá, tak to nebude že klobúk dole, ale sombrero dole. Takhle teď musí sombrero sundat a soustředit se na zápas. Nikolás Krivák nebol od začiatku v domácom Drakula Gyme, prestúpil takto pod Vlada Drakulu Moravčíka. Sám hovoril o tom, že mu to veľmi sedí, to ako sa navzájom podporujú chalani v Drakula Gyme. Pro každého bojovníka strašně důležitý mít to zázemí domácího gymu, aby ten trenér byl současně takový ten druhý táta a nastavil mu tu hlavu správně do zápasu, stejně důležitý jako fyzická příprava v ringu, nebo v tréninku. Co se týká Nikolása Kriváka, na DFN 2 remizoval s Mandincom, s kterým se dnes představí Joker. Predstavil sa aj na Octagon Underground, kde vyhral s Mikulom, prehral s Markom Novákom. A do ringu, do červeného rohu nastupuje majster Slovenska K1 2014-2016. Zaujímavosťou je aj to, že bil sa už aj v 71, teda o dve váhy vyššie. Máme porovnaných, tak ako sme spomínali, diametrálne odlišný je ten počet zápasov. 42 zápasov Nikolása Kriváka, 4 zápasy Jaroslava Dubského. Jaroslav Dubský o 3 roky starší a výškou sú úplne narovnako 176 cm, váhovka 65 kg.
Dámy a páni, pokračujeme Dracula Fight 4 7. zápasom dnešného večera. Najprv si predstavme oboch borcov. Modrý roh, 25 rokov, 64,8 kg na váhe, 176 cm. 4 zápasy, z toho 2 výhry a 2 prehry. Za Gladiator Gym České Budějovice pod trenérom Michalom Novákom Jaroslav Dubský. V červenom rohu, 22 rokov, 64,7 kg na váhe, 176 cm. Majster Slovenskej republiky v K1, tretie miesto na váku K1, European Cup 2016. 42 zápasov, 20 výhier, 20 porážek a len dve remízy. Za Dracula Gym pod trenérom Vladimírom Moravčíkom Nikolas Mexičan Krivák. Zápas je vypísaný v Muay Thai do 65 kg, 3x3 minúty v malých MMA rukaviciach. Vašim trenérom, vašim rozhodcom v ringu je Aleš Kuric. Čo ste si tiež mohli všimnúť, je to, že napriek tomu, že je to podľa plných thajských pravidel... Chlapci, jedete 3x3 minúty, plná pravidla thajského boxu. Na fight budete bojovať, na stop přerušíte souboj. Bejte mi ich pokynu, hodne štěstí. Tak napriek tomu sa pred zápasmi netancuje tradičný rituálny tanec Vajkru? Áno, presne tak. Už by bolo väčšinou obvyklé, ale dnes to neuvidíme. A to pripomínam hlavne preto, že mrzie to možno najmä Kriváka, ktorý si užíva tieto rituálne tance pred zápasom. Povedal by som, že naozaj veľmi blízko má až k známym Buakaovi. A my ideme na první kolo tohoto zápasu. Tak slovensko-mexický český súboj Nikolas Krivák, Jaroslav Dubský. Mali sme tam hneď prvý ten predný hák. Okamžite to Nikolas Krivák svázal do tajského klinče. No priatelia, tu sa veľmi rád zapojím. Už som ťa chcel zapojiť aj predtým. Sme sa nezapojili, ak sa vraj. Tak príjem, dobrý večer aj tu. Veľmi rád sa zapojím, pretože Nikolas, domáci borec... To je tiež ako je z kategórie domácich miláčikov, banskobystrických. A hlavne na svoj vek veľmi veľa profesionálnych zápasov, veľa skúseností aj z Tajska. A je, ako ste videli, vlastne nemohli v rámci teda časového nejakého úseku celé to Vajkru zatancovať, čo je vlastne bojový tanec pred zápasom. Ale predsa len si obišiel aspoň ten ring a tým ako keby zdal ten hold, čo znamená alebo naznačuje pre všetkých divákov informáciu, že teda Nikolas je naozaj vyšupal taký ten ortodoxný fighter a má veľmi rád tie tradície, váži si každého supera a ide do zápasu naozaj jednak ostro, ale s veľkou pokorou. Ja som dokonca spomínal to, aké promo robí thajskému boxu aj na internete. Vytvoril YouTube-ový kanál, aby priblížil aj takéto zákutia divákom, či už na jeho sociálnych sieťach, alebo naozaj aj tým, ktorí prvýkrát sa stretajú s thajským boxom. Videli sme konečne loket v thajskom zápase, ktorý sme v minulém nevideli podľa mňa ani jeden. Už nám chýbal. Thajský klinč, podanie Nikolase Kriváka Jaroslava Dubského. Pět loket, otočky Jaroslava Dubského. Prvýkrát môžeme vidieť aj tzv. Brasiaty, teda tie prúžky na bicepsoch. Mm-hmm. Aj to počiarkuje to, aký je ortodoxný thai boxer. Dobre, koleno na střetě od Nikolase Kriváka. Teď vidíme ten tradičnější thajský styl právě v podání Nikolase Kriváka, který svazuje svého soupeře. Trefe lokty. Pět, dobrý loket a koleno. Tu už jsme naozaj v thajských pravidlách. Ještě Nikolas Krivák provokuje svého soupeře. Opět dobré, dobrý loket. Opět loket na hlavu, Nikolas Krivák trefuje tu svou tajskou medicínu. A otevřel hlavu svého soupeře, vidíme krev. A už je tam aj naštrbená hlava. Pozor, a vidíme první počítání dnešního večera. Možná
A první kole za námi, který končí počítáním Jaroslava Dubského, první počítání dnešního večera a Nikolas Krivák ukazuje to, co umí nejlíp, svoji thajskou medicínu právě, kdy trefuje lokty a podle mě zakončil kolenem na střed těla, který vyfouklo Jaroslava Dubského. Tato pauza určitě velmi dobře padne Dubskému, aby mohl být ošetrený jednak, ale aj na Brazílii. No dočkali jsme se, konečně jsme se dočkali nějakého počítania. Přesně. Nakoľko, povedzme si úprimne, toto je 7. zápas duel. Večera, 7. duel a ešte to neprišlo, takže sme veľmi radi a myslím si, nechcem to takto prezrádzať, ale čaká nás už len podľa mňa nejaké počítania a možno aj zakončovania v prvom, druhom kole, nakoľko ideme naozaj v tej hlavnej karte čoraz vyššie k zápasom, kde sú tí borci naozaj, naozaj skúsení. A keďže sme mali už nejaké rozhovory a možno sa s nimi rozprávať o DFN 4, tak vieme, že to chcú ukončovať. Přesně, teď sme videli Nikolas Krivák trefil ne kolenem, ale roundkickem spodek a poslal Jaroslava Dubského do počítání. Uvidíme, jak se s tím vyrovnal a jdeme do druhého kola. Myslím si, že právě tam bude smerovat polovačka Nikolase Kriváka. Opět na spodek a znova. Myslím si, že Jaroslav Dubský pocítil. Opět nádherný round kick na spodek. Bojovníci svázali do klinče. Nikolas Krivák napomínaný, aby neohýbal svého soupeře. Druhé kolo zatiaľ v znamení naozaj ťahu na bránu Kriváka a cúvania Jaroslava Dubského. Teď ale Dubský trefil zadní ruku. Ďalší round kick Nikolasa Kriváka. Se Jaroslav Dubský těžko zvedal. Už vidíme tu prácu v thajskom klinči. V predošlých zápasoch nám to trošku chýbalo. Ano, tady ukazuje Jaroslav Krivák to, co mu sedí, thajská práce. Trefil Nikolas Krivák dobře spodek svého soupeře. A púšťa sa do tých kombinácií, naozaj strieda z vrchy a spodky. Veľmi dobre trafil ten spodok a tu sa bude asi opäť počítať. Áno, opäť počítam. Ne, ideme dál. Nikolas Krivák tam zacítil príležitosť i hneď, ako chytil tú nohu. Opět referenky pod ruce Jaroslava Dubského, který ale dobře kontroloval. ...25 sekund do konca druhého kola, pekná hrava i podání Dubského. Jedna rána může rozhodnout, musí být neustále Nikolas Krivák jako bezřetný. Teď se Jaroslav Dubský snaží hýbat, aby nedostal Kriváky do jeho hry. Nikolase Kriváka do jeho hry, toho tajského klinče do loktů. A záver druhého kola, tam byl trošku aj taneček. Nikolasa Kriváka, který si užil naozaj viacej tých kombinácií. No teď si ve druhém kolu už to hlídal, opravdu Jaroslav Dubský se nešel se víc hýbat do strán, víc boxovat, aby se těm soupeřem dostal, ale Nikolas Krivák opět dobře trefoval spodky. Tak tam zarezonoval najmä tak, ten spodok potom, jako zachytil tu nohu. Ale teď se to už Jaroslav Dubský uhlídal. No, toto je ta rana, o které jsme hovorili. Presne do rovnakého miesta a už tedy Dracula Danišovi ten ľavý spodný hák.
těch malých rukavicích to cítíš, ale tady ta dobrá zadní Jaroslava Dubského, který zahrozil na konci druhého kola. Jarda Dubský snaží se kontrolovat rukami. Cítí, že by to mohlo na Niklose Kryváka fungovat, kdyby trefil. Opět tvrdý spodek. No, tak Jarda Dubský dostal jasný pokyn, boxuj. No naozaj sa musí už teraz snažiť prísť k tomu momentu, kde by naštrbil ten zápas, zobral to do svojich rúk, no bude to mať naozaj veľmi náročné. Pretože tu sa naozaj prejavujú tie skúsenosti Kryváka, o ktorých sme hovorili už pred týmto zápasom. Opäť, je to jasná, jasný scénář. Jaroslav Dubský sa bude snažiť otřásť Niklasem Kryvákem boxerskou kombinácií. To Niklas Kryvák se snaží dostat na tělo a klinčovat a trochu lokty teď prošly několik kolen a lok opět loket na hlavu. Dubský bude mít po tomto zápase rozobrat si najmä asi ten spodok, nehovoria do té tržné rány na hlavu. Zase opět, dobrý loket. Koleno, určitě tam uvidíme i loket. Bol aj pokus o druhý backfist. Pět loket, nekolo se Kryváka. Minuta do konca. Pozrieme se teda na to, čo ještě ponukne Dubský, alebo respektive naopak, či si to už Kryvák udrží. Dobrá kombinace, boxerská kombinace Niklasa Kryváka našla Jaroslava Dubského. Jaroslav Dubský poslal loket a zase jedovatý jump kick Kryváka. A dobrý strik. Pane rovnaký postup, ako náhle zacítil tu nohu. Poslední 20 sekund tohoto souboje. Nevím, se to ještě Jarda Dubský zkusí to zlomit. Opět pokus o round kick s loktem. Znova, ale zase Niko Kryvák svazuje. A... toto si už naozaj ukočíruje Niko Kryvák. A keď po poslední zkušenosti nechcem tak kričat. Tak nebudem říkat, kdo vyhrál, něco si myslíme, ale... ale tuto to malo asi naozaj jasný scénář. Tak, ale určitě Jarda Dubský, jak Niklas Kryvák předvedli, nádherný souboj, kdy za mě tahal minimálně první dvě kola za ten další konec Niklas Kryvák, ale Jarda Dubský tohoto nezlomilo a dokázal ještě ve třetím kole zlobit jeho soupeře. Niko Kryvák už po té spodné ráně v druhém kole zacítil, že ty spodky můžou být to, kam to bude všechno smerovat. No. A my jdeme pomalinku na vyhlášení, rozhodčí už mají jasno, budeme volat borce do středu. Informovaný je o tom aj Marek Polomský, tak si to pojďme vypočuť. Dámy a páni, máme tu vyhlásenie 7. zápasu, spolu teda s výsledkami. Poďme sa preto spoločne pozrieť, ako to dopadlo. Duel medzi Nikolásom Mexičanom Kryvákom versus Jaroslavom Dubským. Víťazí 3-0 na body. Červený roh, Nikolás Mexičan Kryvák! Nikolás, poď, poď na rozhovor. Namáhavé. Áno, dobrý zápasík.
Jarda predvedel dobrý výkon, udržal toho veľa. Strašne tvrdý chlap, takže chválim ho. Ale super, super. Ja som mal inak, ja mám zlomený palec teraz, teraz som nastúpil do zápasu s zlomeným palcom, čiže moja primárna noha zadná vôbec nebola k použitiu, takže som musel využiť druhú, ale zvládol som to. Zvládol si to výborne, vyhral si, presne tak, veľký potles ministri Ofanti tlieska. Ty si ale o tebe treba prezradiť, zmenil trošku, tak by som povedal, takú psychologickú prípravu. Veľmi si ako keby sa vyvinul, hovoril to o tebe aj Vlado Moravčík. Zapracoval si na sebe, čo, ako to prebiehalo, alebo čo si si uvedomil, alebo čo sa stalo? No, v Tajsku, keď som bol v Tajsku, tak mi veľmi učaroval buddhizmus. A potom skrze toho som začal riešiť nejaký prítomný moment a tieto veci. A to mi veľmi pomáha, že v podstate celý život sa snažím žiť v tom prítomnom momente a nerozmýšľať, čo bolo, čo bude a tak, ale proste čisto len byť tu a teraz. A to som aj dnes urobil. Výborne ti to vyšlo, dobre, že si to urobil. Dámy a páni, Nikolás Mexičan Krivák, víťaz tohto duelu. Ale dnes vôbec nie som dôležitý ja, dnes je dôležitý Joky Janotík, môj tréningový parťák, ktorý dneska ukončil kariéru. A je to veľmi veľký frajer pre mňa, veľký vzor, keď som bol ešte mladší, som ho pozeral. A teraz zapasím s ním na jednom evente a som pri tom, ako skončil kariéru. Takže veľká vďaka Jokimu za to, že nám otvoril scénu troška nám fighterom, tajským boxerom. Takže ďakujem pekne, Joki. Ďakujeme veľmi pekne.